10 rokov bez vajec. Myslel som tie slepačie. Podľa priemernej spotreby na Slováka z údajov z roku 2021 cca 200 vajec za rok. Za 10 rokov je to teda približne 2000 vajec. To je ohromné číslo. Najznámejšie jedlo, ktoré z vajec asi poznáme, je praženica. Alebo teda miešané vajíčka. Ja jem 10 rokov praženicu bez vajec. Haha, blázon, vajco sa nedá nahradiť. Určite poznáte vetu, nikto nie je nenahraditeľný. V tomto prípade sa jedná o vajíčko. Môžeme ju nazvať falošná praženica. Na takúto falošnú praženicu vám bude stačiť zo pár surovín. Cibuľa, tofu, lahôdkové sušené droždie, škrob, čierne korenie, kurkuma, čierna soľ. Opraženú cibulku jemne poprášim kurkumou a ešte chvíľku popražím. Teraz prichádza na radu tofu a rozdrolím ho priamo na cibulku. Poriadne premiešam, pridám čierne mleté korenie, čiernu soľ, kala, namak, za čajovú lyžičku lahôdkového sušeného droždia. Chvíľu ešte popražím a praženica je hotová. Toto je tzv. Suchá varianta. Ak chcem tzv. Mokrú variantu, tak prilejem škrob rozmiešaný vo vode. A miešam. A falošná praženica je na svete.